Čaute, vítajte na kanáli Po stopách Prievidze a aj pri nahrávaní ďalšieho dielu podcastu. Zároveň vás vítam aj pri prvom dieli tretej série, čiže už sme tu s 25. hosťom, čo je naozaj neuveriteľné a ja som naozaj veľmi rád, že túto sériu otvárame s Ladislavom Salajom, ktorý je hlavný organizátor Prievidského pivného pochodu. Vítam ťa tu u nás. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Možno hneď takto na začiatok pre tých, ktorí ešte nepočuli o Prievidskom pivnom pochode, či by si vysvetlil, čo to vlastne je za akciu? To voľnočasová aktivita, nie je to nejaký pochod, hej, že pochodujeme za niečo. Je to voľnočasová aktivita, turistika, proste mestská, obyčajná. Ľudia proste si zoberú nejakého sprievodcu a navštevujú zapojené podniky. V každom si môžu dať pivko, nemusia. Je to na každého proste, hej, koľko zvládne. A vlastne, keď prejde tú celú tú trasu, pozrie si všetky tie podniky, vráti sa naspäť s pečiatkami od podnikov a dostane diplom absolventský. Čiže nemáme si to predstavovať ako nejakú hromadnú akciu, že teraz pochod, že vydáme sa po podnikoch pivársky s pivom takto v ruke a ideme po Prievidzi. Tak by to bolo možno pekné, tak by som si to možno prijal, ale nie je to možné, lebo tí ľudia chodia, sa zapájajú celodenne. Niekto príde po ranej z práce rovno, hej, uteká rýchlo. Čiže je to v podstate ako celodenná akcia, áno. A ako vznikla nejaká myšlienka začiatku tohto pochodu? Lebo už to tu ľudia môžu poznať, má to nejakú históriu. Áno. Ja som bol vlastne na prvom ročníku. Vtedy som sa oznámil s tými ľuďmi, čo to organizujú. Pozdravujem Janku, Tomáša a Simonku. No a slovo dalo slovo nejak. My sa potom vlastne akoby oznámili, chodili sme spolu po tých podnikoch, mňa to baví to pivo, aj to všetko okolo piva ma baví. Takže bolo mi to ponúknuté, čo ma zaskočilo, ale ja som to potom zobral. Asi až o 2 roky som sa odhodlal do prvého ročníka a vlastne to organizujem všetko ja v podstate. Čiže v podstate nie si zakladateľ, nebol si pri tom od začiatku? Nie som zakladateľ. Aj oni sa vtedy vlastne inšpirovali v Trnave. Tam prebieha vlastne Trnavská 13, tiež taký akože pivné podujatie, kde chodia a navštevujú podniky. A zase Trnavská 13, že tí sa trošku inšpirovali akože Trenčínom. Hej, tam už to funguje niekoľko desiatok rokov, Kukanová desina sa to volá. No a ten princíp je rovnaký asi všade. Hej, sú zapojené podniky, a človek proste, alebo ľudia musia tie podniky nejak obehať, bude trasa daná, alebo chodia ako potrebujú. A zbierajú pečiatky, bavia sa, hej, prechádzajú sa a dostanú diplom. Čiže ľuďom to možno môže pripomínať aj nejaké vinné cesty, alebo niečo takéto podobné. Je to na podobný princíp, alebo je to v niečom odlišné ako napríklad tie vinné cesty? Áno. Je to na spôsob pivnej cesty. Ľudia len navštevujú podniky, ktoré sú zapojené. A akýmkoľvek spôsobom, či začnú tam, je to úplne jedno. Takto nejak som to vyšperkoval po tých rokoch, lebo mením to, hej, vidím, sledujem a ja chodím po tých podnikoch, tak viem si to predstaviť, aké to je. Čiže v podstate to nie je každý rok rovnaké, ale snaží sa to nejako stále zlepšovať? Nie, tú podstatu toho pochodu, ona je stále zachovaná, akurát, že som to nejak už vylepšil v podstate, lebo keď bol aj štart, aj cieľ, tak ľudia si išli ako potrebovali, ako chceli a keď ten podnik ešte nebol otvorený, hej, napríklad, že otvorili až o 12, že nebolo otvorené od rána, tak už tam bola kolízia, hej, a už to nerobí potom dobré meno ani pre podnik, ani pre mňa. A tak sa snažím proste tie podniky vyberať také, ktoré sú ochotné byť celý deň otvorení, hej, s tým, že je to celodenná akcia, že ľudia môžu prísť kedykoľvek. A tým pádom tam aj odpadla nejaká toto riziko toho, že tam príde nejaký nával, hej, že všetci naraz sa zoberú niekam a prídu niekam naraz. Čo týchto, napríklad v Trenčíne je to úplne bežné, že oni sa tam proste, tie podniky sú na to pripravené a majú 3 pípy, hej, 3 výčapy, hej, hlavný, vnútri a 2 vonku ešte. A tam sú fronty ešte, tam ľudia čakajú na to pivo, hej, nie je problém tam pol hodinu čakať na pivko. Naozaj.
To už na nejakom festivale by som povedal, ale nie, že na pochode iba meskom. No, možno raz jedného času to bude aj takto u nás, no uvidíme, no. Musíme čakať, musíme byť trpezliví a je to ešte len 10. ročník, tak dúfam, že sa vidíme aj pri 20. A teda ty si teraz spomenul, že 10. ročník, čiže organizuje sa to 10 rokov, alebo tam bola už nejaká pauza, že kedy sa s tým začalo? Boli pauzičky, musím sa priznať, boli pauzičky, 2 roky boli pauzičky. Kedy som čakal deti, mali s manželkou, sme čakali dieťa, tak ja som to úplne vypustil. Hej, priorita je iná. Inak, ale to ide stále akoby súvislo po sebe. Hej, okrem tých 2 rokov. No. Čiže v ktorom roku sa to začalo? Prvý ročník bol v 2011. V 2012 som to sa ešte bál organizovať a vlastne 2013 už to funguje akoby podo mnou. Čiže v podstate tam boli iba takéto akože menšie pauzičky. Aj počas toho covidu to akurát vyšlo. Aj keď vás to teda možno aj obišlo, keďže sa to organizuje v lete. Neviem. Presne tak. Toto bolo, som si akože fakt klepal na drevo, že to takto vyšlo, lebo tie nejaké zákazy už boli uvoľnené, hej, a ľudia sa mohli akože stretávať a keďže to nie je nejaká akcia akoby na hromade, tak som nemal ani nejakú oznamovaciu povinnosť, ani voči mestu, ani voči nikomu, čiže je to také voľné, že mám rozjazané ruky v podstate. To bolo super toto. Napríklad niektoré tie pochody sa rušili, alebo úplne posúvali. Mali tam také problémy, lebo niektoré tie pochody sú na začiatku júna, hej, čiže tam to buď museli posunúť, alebo úplne zrušiť. A my sme vždycky boli buď v júli, alebo teraz už som to tak nejak poposúval, že je to na konci júna. A tam aj oslavujem meniny na konci júna, čiže možno je to taká akoby oslava meninová moja. Takýto oslavný deň rovno spojené s pochodom. Ale ticho, nech mi nehovorte. No, prečo nie? Náhodou však treba potom zagratulovať, keď ťa stretnú tam niekde. A čo je teda cieľom toho pochodu? Lebo teraz si väčšina ľudí možno povie, že to sa tam chodia iba nejakí pivári opíjať alebo tak, ale je to naozaj o tomto? Chodiť sa opiť alebo o čom je to? Vieš čo, ja som asi jeden z mála pochodov, kde nemám nejakého veľkého pivného sponzora. Hej, čiže ani som to moc nechcel. Jeden ročník bol taký, ale nie som na ne moc pyšný. Radšej nechávam voľnú ruku tým podnikom a veľa tých podnikov je takých, že oni aj už objavili ten svet toho kraftového piva alebo remeselného piva, že nie sú to len piva v ich ponuke nejakých takých tých veľkých pivovarov, ale že objavujú aj nejaký ten iný svet takýchto proste pív a ten svet je obrovský. To je ja tiež akože ochutnám na tieto pivka už dlhé roky a nestačím byť fascinovaný. Aké rôzne štýly a podštýly vznikajú aj teraz proste, aj sa nové chmele akože vymýšľajú a tak. Čiže väčšina tých podnikov je taká, že vždycky nejaký ten špeciál objednajú, nejaký taký, takže je to aj trošku také ako objavovanie, že tí ľudia proste majú nejakú možnosť, aspoň keď nechodia do tých podnikov celoročne, tak aspoň v tento deň majú nejakú tú možnosť, že ochutnať aj nejaké nové pivo. Máme tam aj podnik, kde majú vlastné pivo, vlastný pivovar. Neviem, či môžem spomenúť. Určite, jasne. Áno. Je to pivovar Galgenberg, ktorí si čapujú vo vlastnom podniku na sídlisku. Čiže ochutnať ho môžu len tam. Takže ako... Čiže je to o tom spoznávať nejaké nové možno tie piva, ktoré ani človek bežne nepije. Alebo sa k nim nedostane. Preto by som chcel možno nejakých tých obyčajných pivarov osloviť, že nech sa nemusia sa báť. Chodiť len do toho nejakého svojho piva, do toho nejakého svojho podniku ako Stammgast, ale kľudne nech skúsi aspoň niečo prejsť z tej trasy a môže byť prekvapený. Že tam niečo aj nové objaví. A je teda nutné dávať si len pivo na tej ceste, alebo je možné, že aj niečo pre vodičov si dať, alebo... Nie, toto ani nemôže byť nejaká podmienka, že musíš si dať alkohol, alebo musíš dať pivo. To by nemohlo byť takto, to by som ani nechcel. Nemusí. Chodia aj ľudia, ktorí len sa prechádzajú a...
Čiže aj spoznáte samotné podniky, poprechádzať sa po meste a tak. Lebo je to celkom, jak sme sa aj rozprávali, že rozlezené po celom meste, v podstate od Zápotvočiek po sever alebo od túto mesta až hore, takže asi si ľudia dokážu prejsť aj mesto a využívať verejnú dopravu, predpokladám. No, tak akože ľudia by mali chodiť pešo. Jasné, áno. Ja to vždy opakujem, že keď budú nejakí načapaní, tak... V tom teple, po pive. Možno aj to verejnú dopravu. Už sa stalo aj, že priamo predo mnou vystupovali z taxíka. Je to také, akože v ten moment som trošku aj nahnevaný, ale hodím to za hlavu. Jasne, tak... Nemôžem im to prikázať ani zakázať. Treba s tým zase aj počítať pri takej akcii, aj keď chceli by sme, aby to vyzeralo inak. Je to pešia akcia, tak malo by sa chodiť pešo, ale tak neustrážim každého. Jasné, určite. A keď už sme takto, že koľko ľudí sa tam tak zapája približne? Atakujeme tú hranicu tých 200 až 250 ľudí. Že za ten jeden deň príde tých 200 ľudí sa poprechádzať po pivárniach prievických. No, skoro 200 účastníkov, niekedy aj viac. No to je super. Alebo ciele sú ešte oveľa vyššie, predpokladám. Určite áno. Jedného dňa veľmi rád. By som sú aj nejaké konkrétne čísla, alebo to radšej nie? Dlhé roky bola taká 200 pre mňa taká magická a už sa k nej akoby približujeme, takže ďalší taký nejaký míľnik je takých, že 300 ľudí. Čiže tak skromne po stovke, áno. 300 ľudí, áno. No tak to verím, že to sa zase nazbiera. Ja som veľmi rád chcel vidieť, že ako to bolo v ostatných mestách, že tiež takto bojovali niekoľko rokov. Nemajú nejaké takto štatistiky? Nejaké know-how nepovedia? Asi nie. Neradi sa o tom bavia. Jasné. Nechcú mať konkurenciu v tomto. A keď ja to nevidím ako konkurenciu, však keď chcem spoznať Prievidzu, tak idem do Prievidze, keď chcem spoznať Trenčín, idem do Trenčína a tak ďalej. Ale tak to som zase ja. Takže. A my sme tu teda načrtli, že ako to približne funguje. Čiže človek príde ráno do nejakého podniku, kde sa zaregistruje a potom môže teda chodiť po tých podnikoch, že oni sú teda špeciálne v ten deň otvorené od rána do večera, čiže môžem do ktoréhokoľvek z tých podnikov, alebo je nejaká nastavená trasa, alebo ako to funguje? Presne tak, áno. Bola trasa kedysi, ale ako som vravel, nerobilo to dobrotu. Tak to je to podľa mňa lepšie, že sú zapojené podniky a tí ľudia majú potom voľnú ruku. Hej. Čiže iba ráno musia priznať tú registráciu do toho jedného? Môžu prísť aj po obede. Čiže nie je nutné sa hneď ráno. Keď to stihnú, a už sme mali takých borcov, že prišli aj o 5 a už o 10 boli naspäť. Hej. Akože všetko obehli? Všetko obehali. Alebo máme takých rekordmánov, že ráno si zoberú sprievodcu a sú fakt behom 2-3 hodín sú naspäť. To si ani nemôžu užiť. To prídu do podniku, že dajte mi frťana, dajte mi razítko, idem ďalej. Hej. No tak akože áno, podstata je splnená. V podstate obišiel všetky podniky, zozbieral všetky pečiatky potrebné k tomu. Či si tam nejaké pivo dal, alebo nie, to už na každom. Čiže v podstate príde do podniku, niečo si asi objedná, dostane pečiatku za to a keď teda zozbiera všetky pečiatky od všetkých podnikov, tak za to niečo predpokladám asi dostane? Áno, má potom právo na absolventský diplom. A toto teda dostanú len tí, ktorí to celé absolvujú? Len tí, čo všetko prejdú, áno. A aj niečo za to ľudia musia platiť? Nejaké štartovné alebo niečo, že sa do toho zapájajú? Nie. Nikdy som od ľudí nejak nechcel pýtať peniaze. Nepotrebujem to a snažíme sa, alebo sme sa snažili vždy aspoň na nejaké to dobrovoľný príspevok nejak, akoby žiadať od tých ľudí, alebo teda prosiť ľudí nejaký ten príspevok. Niekto niečo dá, niekto menej, niekto nedá nič. Nie je to nutné. Ani sa s tým teda asi predpokladám do budúcna nepočíta? Nejak toto Nie. Čiže človek si ráno príde a zadarmo si zoberie toho sprievodcu? Nechcem tých ľudí odrádzať od toho, že by niečo museli platiť za vstup alebo za nejakú registráciu. Nechcem to nikdy akože nejak... Čiže naozaj to je akože veľmi jednoduchý princíp. Čiže človek kedykoľvek v rámci dňa si príde po toho sprievodcu a môže sa do toho zapojiť. V podstate áno. Čiže jedinú útratu, ktorú môže očakávať je v tých podnikoch za pitie. Presne alebo tak. Za čokoľvek, čo si tam teda dá. Presne tak.
No tak to si myslím, že je výborné akože vodítko teraz pre ľudí. Lebo na väčšine tých akcií práve sa platí nejaké to štartovné na začiatku, aj keď je to len symbolické, že to je neviem, 4-5 eur, ale aj tak si niečo pýtajú za to. Čiže toto je také, ako si myslím, že aj svetlá výnimka, že ľudia môžu zadarmo prichádzať. Neviem, že ako to funguje v tých ostatných teda pivných pochodoch. Viem, že si tam môžeš kúpiť tričko, alebo nejaký pohár za symbolické euro, alebo 2 eurá. Dlho som nebol, neviem už teraz presne, nechcem zase akože moc kecať. Že sa to nezmenilo posledné roky. Ale tak napríklad taký ten Trenčín, ako obdivujem veľmi Trenčín, to je fakt naozaj už teraz asi 30. ročník, nie som si istý. A tam naozaj chodí cez 3000 ľudí. Proste úplne, a to je jednodenná akcia. Áno, to je masívna akcia už. No tak potom sa nečudujem, že tam čakajú pol hodinu zase. A tam naozaj, keď vyrobia toľko tričiek, klobúk dole. Akože pre každého? Tam vyrábajú? Pre každého. Aha. Myslím, že takto áno, takto funguje. Takže tam už to ide vo veľkom teda. Pýtajú si asi len nejaký symbolický poplatok za to. Že... No, tak do takéhoto stavu to ešte dať. Však Prievidza zase o toľko menšia nie je, čo sa aj obyvateľov týka aj takto. Snáď sa mi to podarí jedného dňa aj tak toto riešiť. No tak to budem držať palce. Ďakujeme tak pekne. Budem dúfať, že aj takéto niečo ako rozhovory pomôžu ľuďom. Napríklad ja som vedel, že sa niečo organizuje, ale tiež som úplne to nepoznal. Čiže ja som teraz +1, plus odo mňa nejaký ešte plus možno ďalší jeden, takže to sú hneď ďalší 2 ľudia navyše. Tak budem veriť, že aj tu sa nájdú nejakí posluchači, ktorí o tom nepočuli a teraz sa radi zapoja. Dúfam aj ja. Budem držať palce. Ďakujem. A čo sa podnikov týka, tak tých sa tak koľko približne zapája? Aby teda ľudia mali predstavu, že do koľkých teraz musia ísť. Úplný základ je 10 zastávok a občas robíme takéto špeciálne edície, kde oslovíme viac podnikov. Napríklad aj teraz je 10. jubilejný ročník, tak sme oslovili viac podnikov, čím viac tým lepšie. Pre mňa to problém nie je mať takýto počet podnikov. Ako to zvládnu návštevníci, účastníci, uvidíme. No. Zase čím viac podnikov, tým viac zastávok musia vykonať v rámci toho dňa. Že teda ten klasický teda je tých 10 približne. Áno, to je úplný štandard, áno. A teraz je to len teda kvôli tomu, že to je ten jubilejný ročník, tak je vyšší počet, alebo možno o to majú väčší záujem tie podniky, alebo čím to tak môže byť? Nie, budúci rok zase bude len 10 určite. Štandardný ročník bude zase len 10 podnikov. Či budú nejaké bonusy, to neviem teraz povedať ešte dopredu. Ale veľa tých podnikov je aj blízko seba, takže je to také hrozné. Áno, hlavne teda tuto dole niekde za potôčky sú také, áno. Tam je toho najviac. Ale potom je tam tá zastávka na severe, takže tam majú nejakú turistiku navyše do toho. Piváren som nejak moc nechcel, lebo som sa snažil už dlhšie zapojiť. A oni teraz vlastne zmenili úplne akoby svoje zameranie, aj zrekonštruovali akoby ten podnik úplne na novo. A chytilo to do rúk nejaký tým mladých chalantoch chytil do rúk, tak je to také trošku také živšie a ja som veľmi rád, že sa zapojili, lebo sú veľmi ikonickí, štýloví a majú nejakú tradíciu Prievidzi a sú tak starí ako ja. Starí ako môj brat. V 86. začali fungovať, áno. Lebo viem, že tam ako Prievická pivareň bol ako starší podnik, taká tá klasická mestská krčma by som povedal, ale teraz naozaj to tam veľmi pekne zrekonštruovali. Mal to dušu. Teraz veľmi to dobre naozaj tam vyzerá, čiže aj na také bežné posedenie je to tam úplne fajn. Čiže preto som rád, že sa zapojili, lebo ľudia si stále môžu myslieť, že to je nejaký proste pajzel. Že o tom nevedeli, no, že ale sa to... Áno, že teraz vlastne v rámci toho pochodu tam musia ísť, alebo teda mali by tam ísť, tak môžu akože zistiť, že je to konečne nejaký pekný podnik, ktorý má dušu. A toto isté sa snažím proste aj o tých ostatných podnikoch nejak akoby riešiť, že, áno, že ukážem tým ľuďom, že sú tu aj iné podniky a že sa dá ísť proste tam posedieť s rodinou, úplne v pohode. Nie je to tam nejaké špinavé, zafajčené. Čiže... Jasne, tak veľa tých podnikov je aj takých, že tam človek nemusí chodiť len na to pivo alebo alkohol, ale naozaj si tam môže prísť aj sadnúť napríklad aj na obed, lebo niektoré aj naozaj varia, alebo na večeru. Takže áno, určite, akože na to spoznávanie je to určite super. A tie podniky teda treba oslovať každý rok, alebo už aj sami napíšu, že halo, bude protest, bude pochod, chceli by sme sa zapojiť, alebo tak?
Ako po toľkých rokoch, čo to riešim, tak už som sa s veľa podnikmi aj zoznámil, ako veľa s majiteľmi som sa zoznámil, mám dobré vzťahy celkom. A tu už mám taký proste zoznam, že to oslovujem automaticky, že idete aj tento rok do toho, jasne, idete aj tento rok do toho a potom už len akoby doplňam nejaký ten zoznam, hej, že teraz môžem osloviť nejaký iný podnik, tento ešte nebol, tento skúsim osloviť a je to také. Tých 70% toho zoznamu, to mám dané proste, to je jasné už. Že to je proste každý rok. V podstate, čo mi nevadí, lebo sú tomu naklonení a nemajú problém a 30% je taký, že už len akoby doplňam buď nejaká novinka, alebo niekto sa sám ozve, čo je ten lepší prípad, lebo som radšej, keď sa ten podnik sám ozve, lebo je to niečo, čo ho zaujalo a môže do toho niečo proste vniesť zase niečo iné, nejaký ten element trošku. Tak zase tým ukáže, že má o to naozaj záujem, že sa tam chce zapojiť. Sú tam aj tento rok nejaké teda podniky, ktoré sú iné, ktoré sú možno nové, okrem teda pivárne, ktorú sme spomínali, že či tam ešte nejaký taký podnik novší? Veľa tých podnikov je veľmi známych, aj pri Vidzi, že to, keď povieš, tak to pozná každý. A tento rok sa zapojili mladí chalani napríklad tu z centra. Môžem povedať názov? Určite, jasno. Áno, tento rok sa zapojili chalani z Tunelu, Tunel Underground Bar. Je to tak akože klub v podstate. Možno niektorí budú namietať, že som ich zapojil, ale prečo nie? Tak, ja ponúkajú dúfam, pivo, poslucháči by nemuseli, lebo ich máme v bedekri, takže by nemuseli namietať. Ponúkajú pivo, čiže... Jasné, spadajú tam. Spadajú tam, áno. Už som nejak vypustil trošku také tie reštauračné typy. Už som to trošku vypustil, lebo sú viac reštaurácie ako krčma. A je to také, ako dávam prednosť takým tým podnikom, ktoré sa ako zameriavajú viac na to pivo, áno. Pivo, áno, v podstate. Jasné. Takže v podstate sú tam nejaké tie stálice, ale je tam aj na rok možnosť nejakej obmeny alebo nejaký nový podnik. Určite áno. Čiže pre tých, ktorí sa zapájajú každý rok, tak nie je to stále o tom istom, ale niečo nové teda nájdu. Kľudne, ak nás sledujú nejakí prevádzkovateľi alebo nejakí majiteľi nejakých podnikov, ktorých ja neviem ešte, nepoznám ich, tak kľudne nech sa ozvú, není problém. Aj tú stránku vlastne, ktorú riešim na Facebooku, aj tu som pôvodne zamýšľal tak, že by som tam zgrupoval nejaké tie informácie týchto všetkých podnikov z okolia, z celého okresu, ale už sa to tak akože ustalilo, že tie podniky si riešia aj svoje stránky, tak ja to len akoby zdieľam na jedno miesto, na jednu kopu. Čiže to je tá stránka Prievidsky pivný portál. A tuto teda môžu ľudia nájsť viac informácií aj o tomto pochode? Určite áno. Určite áno. A je to teda nejaká jediná informačná stránka, alebo ešte sú aj nejaké iné, kde sa môžu dozvedieť? V podstate jediná, najhlavnejšia. Tam fungujeme a... Čiže všimol som si, že sú aj udalosti na to vytvorené, takže asi aj tam sa niečo bude zdieľať. Ale na tom teda portáli, tam sa zdieľa všetko ohľadom tohto. Presne tak, Prievidsky pivný portál a vlastne tam sú všetky informácie aj o tom pochode. Bola kedysi aj stránka Prievidsky pivný pochod, ale ja som to potom dal dohromady. Nevidel som v tom zmysel, aby to malo... Jasné, no pokiaľ sa nerobia tie aktivity počas celého roka, tak tá stránka sa asi neoplatí úplne na to. Ale predpokladám, že sú aj iní, ktorí to nejako popromujú, prezdieľajú alebo podobne. A už si na to ľudia aj zvykli, že Prievidsky pivný pochod organizuje Prievidsky pivný portál. Niekomu sa to možno pletie, ale... Ja som tiež najprv hľadal Prievidsky pivný pochod na Facebooku, ale potom mi to vyskočilo, takže už som sa naučil. Ale tak predpokladám, že promo robia aj potom samotné podniky, že to zdieľajú a pripomínajú ľuďom. Čiže aj tam sa dajú teda získať informácie. A podporuje teda tento pochod nejako aj mesto, alebo máte nejakých iných sponzorov na to, alebo len podniky? Zatiaľ nie. Mesto sa zatiaľ neoslovil. Neviem, či by oni by podporili akože podujatie takéhoto typu. Nie je to taká nejaká kultúrna udalosť, hej. A mám určite podporovateľov, určite môžem spomenúť, mám chlapcov, pozdravujem, tonezo.sk, kedysi moje tunery.sk
A tí mi veľa pomáhajú. To mi veľa pomáhajú chalani. A vždy je tam niekto proste, kto sa akože pripojí napríklad opive.sk. Ma vždy zapoja do toho kalendára vývinných akcií. Čo dnes.sk, ak môžem spomenúť. Jasné. A tento rok aj teda ty si sa mi ozval. Dobre. Čo som veľmi rád, lebo ja som tiež len tak akože zbežne sledoval nejaké tie aktivity, grow up a takéto veci, ale že... Že grow up, to som nečakal, že sa takto... Ale že robíš takéto veci a že podcasty, to som vôbec netušil. To naozaj, to som zistil až tento rok a... No ale práve, že sa grow up spomenul ako prvý, tak to som teraz prekvapený. Tam som nejak, áno, zachytil prvýkrát. Fakt? Však to má 30 sledovateľov. Je to asi vyhodilo, asi nejakú, asi mohla byť reklama. Reklama alebo čokoľvek. No práve tak aj toto je cesta, určite. Takže toto je teda hlavná náplň. Po stopách Prievidza podcast a takto. Ale som rád, že sme sa teda takto nejako spojili a že môžeme aspoň trošku teda to pomôcť zapropagovať aj na tej stránke. Ale som rád, že sú aj tí ostatní, samozrejme, čo dnes a podobne, že to propagujú. Môžu aj ľudia nejako pomôcť, keby teraz chceli, že teda nie ste tam ani OZ-ko, ani sa teda nejako posielať podpora, ale keby teraz o niečom vedeli, že chcem pomôcť, tak môžu nejako? Asi len tým vzdielaním. Nemáme nejaké veľké ambície. Veľmi nám to pomôže, keď nás budú ľudia zdieľať, že sa o tom dozvie čo najviac ľudí. A čím viac ľudí proste príde, tak aj tie podniky sú potom akože spokojnejšie a má to takú tendenciu akože mať väčšiu návštevu do budúcich rokov. A musím spomenúť aj to, že my už nie sme závislí na tých príspevkoch od ľudí, lebo sme si vždy akože nejak prosili tých ľudí o nejaké príspevky, nech nám trošku pomôžu, trošku zmierniť nejakú tú záťaž finančnú, lebo to niečo proste obnáša. A my sme sa minulý rok spojili s chlapcami, ktorí organizujú také podujatie v malom futbale, turnaj v malom futbale, volá sa to Sedma Cup. Volá sa to vlastne podľa podniku, kde to oni založili, kde sa oni akoby spojili. A oni to vždy takto robia každý rok a snažia sa aj mať, akože je to také, má to aj takú benefičnú stránku, alebo podporu to má benefičnú, charitatívny akože rozmer, že vždy niekoho podporia, niekto toto potrebuje, nejakú finančnú podporu. A minulý rok sme sa k nim akože pridali, úplne akože z ničoho nič, proste úplne, že sami od seba. Mi to tak prišlo, že prečo nie, lebo už nie sme závislí na tých príspevkoch od ľudí. A ja som sa rozhodol, že všetko, čo vyzbierame od ľudí, tak im teda spojíme sa s nimi a že im to akoby pridáme k tej zbierke a malo to veľký úspech, podľa mňa. Ľudia s tým problém vôbec nemali, že už neprispievajú nám, ale že prispievajú nejakým dievčatkám. Minulý rok to bola Sabinka a Sárka. Oni majú nejaké problémy akože s mozgovou brnou od narodenia. A nakoniec sa vyzbieralo krásnych 1500 eur. Čiže nie od nás, akože ako dohromady, áno, spoločne, čo je veľmi krásna čiastka. Čiže no, určite tento rok to budeme tiež takto proste zariešime. Ešte neviem, kto a akým spôsobom sa bude podporovať. Ale ja už som naznačoval chlapcom okolo toho podujatia, že nech s nami počítajú aj tento rok. A čiže ľudia, ktorí prídu, veľmi srdečne pozývam. A nielen, že si užijú nejakú tú mestskú turistiku a spoznajú Prievidzu a spoznajú podniky, ale môžu aj aspoň nejakým centíkom alebo eurom podporiť niekoho, kto to potrebuje. Čiže v podstate nebude sa teda to klasické vstupné, ale môžu teda ľudia nechať nejaký dobrovoľný príspevok práve na túto benefičnú zbierku. Tak. Ja som nikdy akože nežiadal nejaký štartovné od ľudí, vždycky len dobrovoľne, že či nám s tým pomôžu, že nám to trošku zniží náklady. Ale hovorím, teraz sme to takto spojili a to fajn. Čiže má to už aj takú pridanú hodnotu určite. Tak. Ale náhodou to je akože veľmi pekné naozaj.
Čiže tá tlač a takéto veci sú zabezpečené a už asi teda nič iné. Tak, len to zdieľať medzi ľuďmi proste. Čiže hlavne pozývať hlavne ľudí. Kľudne, prídite sa pozrieť do Prievidze, bude pochod, dáme si nejaké pivko dobré, sú tam podniky, ktoré dobre varia. Nielen pizzu, ale aj iné jedlá, hamburgery, také tie pivné klasiky, čiže vedia sa aj dobre nájsť. A verím tomu, že bude aj nejaká hudobná vložka v nejakomto podniku, nejaký ten koncert, takže to je zase taká klasika pre posluchačov a sledovateľov. Zdieľajte Prievidský pivný portál a teda aj Prievidský pivný pochod, podujatie, alebo sa rovno teda zastavte. To bude určite ešte najväčšia podpora, pokiaľ ste sa tu ešte nezastavili, tak sa zastavte a príďte si to vyskúšať rovno. So mňou už teda počítať rovno môžu, takže sa tam stretneme pri nejakom pivku a spoznáme nejaké nové podniky v Prievidzi. Áno, tento rok sa bude konať ročník 29. júna. To na konci júna, takže dúfam, vidie počasie všetko. No, budem pevne veriť, ale ten jún ešte je taký, že vychádza to počasie, tak budem dúfať, že to naozaj tak bude aj tento rok. Raz sme mali také dosť daždivé počasie, inak sme mali vždycky pekne. Tak jasné, no na tie presuny medzi tými podnikmi to zamrzí trošku. Ale tak už v samotnom podniku je to kryté, takže aspoň niečo. A teraz taká otázka naskytuje, že teda keď to organizuješ, tak venuješ sa pivu aj nejako profesionálne, alebo si pracoval s pivom, alebo ako si sa k tomuto teda dostal? Žiaľ nie, som len taký laik, ochutnávač. Chutnávam proste všetky možné piva svetové. Robím si aj takú fotografickú zbierku. Mám taký album na Facebooku a tam už mám cez 700 fotiek, alebo koľko. Netuším. Akože z rôznych nejakých podnikov? Nie, akože piva. Ochutnávam piva a robím si rovno aj akože 700 pív rôznych. Ale nie som určite na nejaký úrovni. Mám kamarátov, ktorí sú, akože je také združenie, Birborec. Neviem, či to niečo hovorí. Ja nie. Je to česká stránka. A chlapci si tam píšu vlastne tieto poznatky, kde ochutnali, čo ochutnali, zapisujú si tie pivovary a mám aj medzi kamarátmi chalanov, čo akože ochutnávajú a chodí nás navštevovať aj jeden taký najznámejší slovenský birborec. Pozdravujem do Nitry, Maťko, ktorý je proste fakt akože zo Slovenska najväčší ochutnávač proste piva. Neviem, či nie je v prvej trojke, Maťo. Gratulujem. Tak mi napíše do komentáru, že či sa trafilo. Čiže venujem sa tomu len ako laik. Baví ma to celkom. Jasné. Čiže nejaké to zázemie tam nie je. Kúpujem si rôzne pivka, čo som ešte nemal a proste ochutnávam. No. Čiže len ako laik. A koľko rokov už takto zbieraš tieto fotky s pivami? Fúha. No lebo 700 rôznych teda piv, tak to je... Nedokázal by som vymenovať ani, takže... No, asi ja som začal s tým ešte keď som žil v Česku. No, som vlastne po škole som študoval školu, tak som sa tu ponevieral, lebo som bol odvedený, tedy ešte, akoby povinne odvedený. Čiže som nemohol nájsť prácu, nič, všetko, hej. Ale potom, keď som získal modrú knižku, tak sme vlastne odišli z zahraničia s mamou. Tam som žil 7 rokov a tam som nejak začal objavovať tieto, lebo tam je tých pivorov veľa. A nachutilo mi to. Takže tedy odvtedy, áno, tak nejak odvtedy, no už 20 rokov. No a tak to už môžeme povedať, že je to profesionálne venovanie sa pivu. No, bodaj by raz. 20 rokov človek ochutnáva. Bodaj by, no. Akože možno by som chcel raz získať nejaký ten somelierský kurz, lebo sú aj na piva už somelierské kurzy. Ale asi by som to nikdy nevyužil profesionálne, hej. Čiže tak má to aspoň pre seba, no, že také niečo človek má. Je to také pekné celkom mať niečo navyše. Tak budem veriť, že sa to niekedy podarí. A my tu máme teda, sme na kanáli Po stopách Prievidze, tak taká obligátna otázka, že aké je teda tvoje obľúbené miesto v Prievidzi? To viem jednoznačne, ja som vyrastal na Kopaniciach, čiže moje obľúbené miesto je Lesopark. Hej, to je jednoznačné, tam sme veľmi často chodili. To je pre mňa také ikonické miesto, neviem prečo. Tá rozhľadňa a toto je...
A keď som bol malý, to bolo pre mňa magické. Ona je nízka, ale ak tam človek vyjde hore, tak má tie skaly pod sebou, to je wow. Má to tam atmosféru, no. Tiež som zo severu a lesopark tu zaznieva pomerne často, takže naozaj dobré odporúčanie pre ľudí si tam zbehnúť. A aj doteraz ešte tam nejako akože zbehneš do toho lesoparku, alebo je to skôr z toho detstva? Áno, určite áno, dosť často tam chodíme, ale musím sa priznať, že mi chýba taký ten starý lesný park. To mi veľmi chýba, keď tam boli tie staré preliesky a kolkáreň. Ja som síce mladší, ale ja si pamätám starší lesopark, neviem, že či myslíme ten istý, ale aj ten, ktorý ja som zažil, tak mi chýba celkom. To by som si chcel akože ešte zažiť, no. Tak možno sa nájde niekto, kto to v budúcne prevezme a obnoví to tam nejako. Bolo by fajn. Čiže teraz nejaké prechádzky a také už len skôr taká nostalgia asi. No momentálne už nežijem na severe, mám tam len rodičov. Už som necpalán niekoľko rokov. Takže my sme otvorení takým tým, akože prechádzkame popri rieke už, alebo chodíme na prehľadu na Kanianku. Jasné. A tak Necpaly nie sú tak ďaleko zase od lesoparku. Tam je to tak akože cez kopček, je tam aj chodník, teraz tam cez tú luku urobený, takže pár minút chôdzi do lesoparku. Ale chodíme v lete na pivko, jasné. Na pivko, však samozrejme. Ale tiež si takto prejdeš niekedy tú pivnú cestu aj mimo, že počas roka? Že ako chodíš po tých podnikoch? Nie. Alebo si to nechávaš na ten júl? Nie. Snažím sa akože chodiť, navštevovať tie podniky. Nie je toľko času už ako kedysi. Predsa len už má človek deti, má prácu, čiže už je to také akoby na druhú kolej odsunuté. Čiže moja vášeň dostáva na frak. Ale keď je pochod, tak akože snažím sa to prejsť poctivo. No, tak samozrejme ako organizátor treba si prejsť všetko. Aby som skontroloval, čo je všetko v poriadku a tak. Super, ja teda veľmi pekne ešte raz ďakujem za prijatie pozvania do tohto podcastu. Verím, že teda bolo všetko v poriadku. A taktiež ešte teda raz pripomínam Prievidský pivný pochod alebo sledovať stránku Prievidský pivný portál na Facebooku, ich aktivity, zdieľať, teda najväčšia pomoc, zdieľanie a obrovská pomoc. No, prísť sem a vyskúšať si to, prísť do Prievidze, navštíviť naše vyhlásené pivárne a podniky a možno teda ako získať aj ten diplom, alebo diplom. Takže mať peknú pamiatku z Prievidze. Ďakujem veľmi pekne ešte raz Ladislavovi Salajovi, hlavnému organizátorovi Prievidského pivného pochodu za účasť v tomto podcaste. Ďakujem aj za pozvanie, už som si to ďakujem. To som veľmi rád. A vám ostatným teda prajem ešte príjemný zvyšok dnešného dňa a teším sa na vás pri ďalších dieloch tejto novej série. Čaute.